Je to fakt pekný šport, dobre sa na to pozerá, takže určite si to nenecháme ujsť a ja si to pamätám, že sme to už ako malí chlapci sledovali v televízii. Ja som to mal ako povinnosť určite, samozrejme, ja si to pamätám ešte, že sa volala, kto dobre viem, Katarína Witt, to som musel pozerať ja, lebo keď to išlo, tak mama, že to sa pozerá, nič iné sa nepozerá. A ešte dvoch súrodencov, neviem, či to boli Francúzi v tých časoch, alebo neviem, kto to boli, tak to som pozeral, takže tých dvoch si pamätám. Tak pre mňa to je celé také rovnaké, to je také, ako by krasokorčuľa pozeral na kanoistu. A tak určite je to krásny šport, je na tom, čo pozerať. Zaujímavé sú tie piruety, tie výskoky, ako musí to byť dosť ťažké. Je lepšie padať do vody ako na ľad, samozrejme.